Dnes sa karta obráti. Do štúdia Inkognita príde ako tajný host jeden z hádačov. Peter Šarkan Novák patrí najnovšie medzi posilu v hádaní, no dnes si zasadne vedľa Vlada Voštinára ako tajný host. Rady celebritných hádačov posilnil iba nedávno, no cíti sa medzi nimi ako ryba vo vode, a to aj vďaka kolektívu. A Peter Šarkan Novák. Sú takí starí bardi, akože aj kamoši, že sa strašne dlho už poznáme s Miškom Hudákom, asi 20 rokov, vyše 20 rokov, s Forgáčom a celom, takisto, no všetko sú také, že 15-20 ročné kamarátstva. Je pravda, že existuje dáma, pred ktorou má väčší rešpekt ako pred chalanmi, Zdena Studenková. Ja ju poznám dlho, na mňa až tak nedlho, ale bola u mňa hosťom v rádiu a musím povedať, že bolo to jeden z najlepších hostí. Mal som strašný rešpekt ako pred ňou, že ja príde teraz veľká herečka. Bola veľmi ľudská, príjemná, mala po predstavení akurát a ocenila to, že niekto sa na ňu pripravil, že nedával také otázky iba, že čo ináč ako a tak ďalej a tak ďalej. A bolo to veľmi divadelné a veľmi také o herectve a bola veľmi, veľmi príjemná. Dnes sa ale karta obráti a Šarkan si sadne vedľa Vlada Voštinára ako tajný host. No je to nejaký šialenec, čo tu pobehoval. Erika Barkolová, televízia JOJ. Zo sveta showbiznisu je to pre dnes všetko. Nezabudnite, že Top Star tu bude aj zajtra. Majte sa krásne a dovidenia.